Aj vám pekný večer. Vítam vás na dnešnom informačno-technickom webinári spoločnosti Skyward Community. Dnes sa budeme špeciálne zaoberať meetingu, ktorý pred chvíľkou skončil. Bol to 3,5 hodinový meeting vedenia spoločnosti Skyward Community s investormi. Hovorili sme o dnešnom tomto roku, aké zameranie má spoločnosť, aké veci sa pripravujú. Odpovedali sme na otázky našich klientov, partnerov. Tých otázok bolo strašne veľa. No ale nakoľko dnes máme technický webinár, tak dneska bude taký špeciálny. Samozrejme, na úvod vás chcem privítať všetkých zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Cíte sa príjemne, myslím si, že to bude užitočné. Napíšte mi prosím vás do chatu, kto z vás sa zúčastnil dnešného toho meetingu, stretnutia investorov s členmi vedenia. Bolo to síce v ruskom a v anglickom jazyku. Bankrošlák, áno, dobre, super. Ale bude z toho urobený samozrejme zápis. A práve preto, aby ste čím viacej z toho meetingu mali, tak dnes tak v krátkosti také najhlavnejšie tézy zopakujem. Predtým, ako prejdem k tomu dnešnému meetingu, rád by som tak vo všeobecnosti povedal niekoľko vecí, nakoľko budú navezovať na tie veci, ktoré odzneli na tomto meetingu, na tomto stretnutí. V prvom rade chcem pripomenúť, máte tu samozrejme túto informáciu aj vo svojich osobných kabinetoch, to sú zásady a nariadenia o imidži. Prosím vás, nepodceňujme túto vec, nakoľko vo veľkej miere prispieva negatívne k rôznym rozhovorom, keď napríklad Evgenij Kudriašov sa dohaduje s nejakým partnerom, s nejakým agregátorom alebo nejakou spoločnosťou, cez ktorú by sme mohli robiť prevody, tak oni samozrejme majú taký research, majú taký výber z toho, čo naši investori, spolupracovníci uverejňujú a na základe toho urobia rizikový taký plán, že aké riziko ich čaká, keď začnú s nami spolupracovať. A druhá vec je, že oni veľmi ľahko vedia zisťovať informácie od finančných kontrolórov, že aký názor majú na túto a na túto firmu, ktorá sa zaoberá tým a tým. A keď oni zisťujú informácie, že spoločnosť Skyward Community sa zaoberá nákupom, respektíve predajom akcií, a hneď zistia, že či sme zapísaní v registri a v obchodní si cenný papierovať, nie, to sú podvodníci. Čiže veľa negatívnych vecí si spôsobujeme sami, lebo stačí otvoriť Facebook a je tam plno správ o predaje akcií. To nariadenie OMIGI striktne stanovuje, čo sa môžu uverejňovať, akým spôsobom sa môžu uverejňovať a čo by sa nemalo uverejňovať. Čiže na jednej strane pripomienkujeme vedeniu, že nie je schopné zabezpečiť riadny platobný systém cez platobné karty. Na druhej strane si škodíme sami sebe a otvárame proste pandorinu skrinku rôznymi dezinformáciami. Čiže naozaj vás poprosím, prečítajte si ešte raz, alebo najlepšie dvakrát to nariadenie OMIGI. Ja sa k tomu
Nebudem vracať a v súvislosti s tým rozprával práve dnes aj pán Alex Sukodojev, že napríklad aj z toho dôvodu, že práve aj teraz pán Evgeni Kudriašovi musel odcestovať na rokovanie práve s takýmito spoločnosťami, respektíve s jednou spoločnosťou, ktorá by pre nás mohla zabezpečiť bezporuchové, bezproblémový prevod peňazí cez platobné karty. Ja som to už niekoľkokrát na webinároch mojich zdôrazňoval, že my nerobíme predaj akcií, nerobíme nákup predaj akcií. My požičiavame svoje peniaze alebo investujeme do majetku spoločnosti cez konvertibilnú zmluvu. A tam je povedané všetko. A pokiaľ niekto z nás sa chce stať majiteľmi tých podielov alebo opcií na budúce akcie, musí o to zažiadať firmu. To viete, že odklikávate na osobných kabinetoch žiadosť. Čiže prosím vás, už aspoň tí ľudia, na ktorých máte vplyv a vy sami, nevypisujte na Facebook o predávaní, nakupovaní akcií spoločnosti Skyway, to nie je pravda. Čiže k tomuto imidžu, že možno, že ja sa ešte priebehu, keď budem prechádzať tie veci, ešte sa k tomu vrátim. Jedna poznámka na záver tejto témy. Pripomíname všetkým partnerom projektu, že v prípade porušenia nariadenia o imidži môže byť účet partnera zablokovaný a on sa môže byť stíhaný za úmyselné poškodenie dobrého mena spoločnosti. Určite v iných súvislostiach sa k tejto téme vrátim ešte počas odpovedania tých otázok, ktoré dneska na tom meetingu odzneli. Ďalšia taká informácia, o ktorej som už tiež hovoril utorok na webinári, že počas uplynutí týchto dvoch týždňov medzinárodné médiá aktívne zverejňovali správy o rozvoji projektu Skyway Spojených arabských emirátov. A toto je už taký ďalší level, ďalšia etapa, že momentálne už sa nepropagujeme len sami, ale propagujú nás naši partneri. A to je veľmi dôležité, aby tí partneri mali k nám dôveru. Vieme, že spravodajcovi anglického vydania The National navštívili skúšobné centrum Skyway Spojených arabských emirátov. Mohli ste vidieť videá, fotografie z tejto návštevy, kde reportáž, kde výkonný raditeľ Skyway Green Tech hovoril o úspechoch spoločnosti aj miestnej rozhlasovej stanici v Šarži. A to je vysielanie tej rádiovej stanice, ktoré sa permanentne, než opakuje, ale to je také zaužívané vysielanie, keď stále nové informácie o našom projekte v tomto rádiu budú hovoriť. Ja som už upozorňoval o tých problémoch, ktoré nastali s platobnými kartami. Ja sa vrátim tým problémom ešte v rámci prehľadu toho dnešného meetingu, ale toto mi nedá. Proste zaregistrujte si toto systému kapitalist. To je momentálne jediná možnosť, kde bez problémov môžete použiť platbu cez kartu. Vieme dobre, že za 2 dní, za 3 dní končí akcia Share New Year s diskontom 1:100, ktorá bola predĺžená, respektíve ktorá bola predĺžená do 31. januára. 1. februára obnovuje sa akcia na hologram,
Čiže opäť ostanú diskonty 1 ku 100 a bude sa môcť investovať tak ako predtým, buď 5000 alebo násobky 5000-ové investície. A nemám overenú tú informáciu na 100%, ale ak tie podmienky budú také ako minulé, tak bude tam možnosť investovať aj cez splátky. Ja myslím, že bude možnosť investovať aj cez splátky. Takže opäť chystajte tých svojich ľudí, nakoľko, prečo sme opäť otvorili túto možnosť. Viete, že na osobných kabinetoch bola ponechaná tá možnosť, keď ste si otvorili, že moje investície Face of the Future, že tam bola možnosť odkliknúť žiadosť o tú investíciu. A to, ako som tiež niekoľkokrát hovoril na webinároch, že robte to, hovorte vašim kolegom, ktorí nestihli tú investíciu do toho 10. decembra, že bude tá možnosť. A 560 ľudí sa prihlásilo. Ešte niektorých môžeme dočísliť. Čiže bude tá akcia oficiálne otvorená. Samozrejme, investovať sa bude môcť niekoľkokrát, alebo toľkokrát, 5000, koľkokrát chcete. Hologram sa urobí len jeden. Ale opäť, samozrejme, to potrebovalo dohovoriť sa s holdingom. Čiže od 1. februára do 21. februára bude otvorená táto možnosť investovať s diskontom 1 ku 100. Bude to posledná možnosť. Hovorím vám to dopredu, aby opäť potom nevznikli nejaké šumy, že nebolo niečo oznámené tak, ako malo byť. Potom bude asi nejakých tých 7 dní oddych a od 1. marca začne nová akcia. Podotýkam, už sa nebude týkať o diskont. Bude sa to týkať o možnosti dostať viac bonusov, ale už 1 ku 100 diskont nebude. Čiže naozaj teraz máte na tie 3 týždne od 1. februára do 21. februára využiť poslednú možnosť niekoho zainteresovať do tohto biznisu s diskontom 1 ku 100. Ďalej by som pokračoval tej, s tou šaržou. Začiatkom tohto roka, vidíte, že tento rok 2021 začína veľmi dôležitými informáciami. A druhá taká vážna informácia, že centrum SkyWay v Šarži navštívila vládna delegácia Spojených arabských emirátov, ktorého viedol minister zahraničného obchodu a minister pre podnikanie a malé stredné podniky. A bola to taká zmiešaná delegácia, nakoľko sa aj obchodná delegácia zúčastnila v tom istom čase do Saudskej Arábii. Na čele s riaditeľom spoločnosti ERI, jednej z najväčších strojárenských a stavebných spoločností v krajine. A to už niečo znamená. Že takíto ľudia na vládnej úrovni prichádzajú si pozrieť, čo sa tam vlastne v tej šarži buduje. Samozrejme, bol prítomný a tak obidve tieto delegácie sprevádzal riaditeľ inovácie Emirátu Šarža Mahmudy. To je šéf proste aj tej American University of Sharjah Enterprises. Zástupcovia delegácie prijavili veľký komerčný záujem o systém letické nadzemné dopravy, obratili pozornosť na rastúci záujem v regióne MENA, čiže to je v regióne tých arabských krajín, inovatívne dopravné komplexy, ktoré zodpovedajú špeciálnym požiadavkám lineárnych miest. O tých lineárnych mestách sme hovorili aj počas meetingu. Prečo je to dôležité? O vytvorenie, ktorých majú záujem vlády krajín MENA. Čiže arabské krajiny prejavili záujem pozdĺž našich dopravných systémov budovať líniové mesta. A to nielen arabské krajiny.
Ja som hovoril aj na minulom webinári, že veľmi seriózne rokovania prebiehajú s naozaj veľkými firmami aj vo Vietname, kde napríklad, ak by som to povedal na slovenské pomery, 7 okresov sa ide spojiť do jedného líniového mesta. Som mal meeting minulý týždeň s majiteľom tejto spoločnosti. Je to veľmi vážený pán. Je to, som povedal, tak vedúci predstaviteľ rodu, jedného z rodov vo Vietname, ktoré sú najviac vážené z tých 4 alebo z 5 najváženejších rodov. Rodov, oni tam majú akože rody. Majú eminentný záujem vybudovať jednak líniové mesto a našu dopravnú technológiu. Čiže to sú veľmi dôležité veci a v takomto kontexte je potrebné sa k tomu aj stavať. Aj tým informáciám, ktoré prijímame, ale aj tým informáciám, ktoré potom následne odovzdávame. Miestna rozhlasová stanica Emirátu Šarža Pulse 95 odvysielala nové vydanie programu moderných technológiách Future Talk, ktorého sa zúčastnil aj pán Oleg Zarecký, to výkonný riaditeľ Skyway Green Tech. Je to, ako už som hovoril tiež, je to dcérska spoločnosť 100% s účasťou holdingu. Pripomínam, že samozrejme, že táto spoločnosť sa zaoberá rozvojom projektu Skyway Spojených arabských emirátov. Na relácii pán Zarecký podrobne popísal, v čom spočíva zvláštnosť VIP kabíny tropického unikáru, ktorý už viete, že od októbra premáva na tej 400-metrovej dlhej trati, ktorého výstavbu vláda Šarž netrpezlivo očakáva, ako súvisí doprava Skyway s bezraketovým osvojením vesmíru. To sú vážne veci, ktoré odzneli a už presiakla informácia tiež, že sa plánuje postaviť prvý adresný projekt Skyway v Šarži, ktorého plán už leží na správe mestského rozvoja geodézie v Šarži, čaká na realizáciu. Takže na úvod dám tieto pozitívne informácie. Ja len v náväznosti toho, čo aj dnes odznelo na tomto meetingu, naozaj tento rok začína dobre a hneď na začiatok by som vám povedal, že ak sa aj robili proste nejaké chyby, ale proste nebolo všetko urobené tak, ako možno mohlo byť, po dôkladnej analýze môžeme povedať jednu veľmi dôležitú vec, že táto situácia vo svete, ktorá momentálne je ohľadne koronavírusu, jednak na činnosť, alebo konkrétne už keď hovoríme o činnosť spoločnosti v Minsku, respektíve ekotechnoparku Marinej Górke, alebo výstavba centra v Šarži, absolútne nemala, by som tak uvodzol, ako žiadny vplyv. Mala vplyv na našich partnerov, na niektorých dodávateľov, kvôli ktorým sa niektoré veci trošku omeškali. Ale nemá žiadny vplyv na činnosť kancelárie, nemá žiadny vplyv na činnosť závodu. Závod je plne pripravený na sériovú výrobu. Áno, možno tam boli nejaké také vplyvy, že počas pandémie sa kancelária zbavila niektorých takých ľudí, ktorí neboli 100% alebo neodvádzali 100% taký výkon, aký pán Jurisko od nich očakáva. A momentálne to máme stabilný káder odborníkov a vyvinuté tak systémy, že keď aj vedúci oddelenia odíde a dojde tam nový, môže kľudne pokračovať jeho práci. Systém zostáva. Preto ja som aj veľakrát zvorazňoval z iných príležitostí, že keď sledujete systém, tak to sa dá, ale napodobňovať jednotlivého človeka, to je veľmi ťažké. Ale keď robíte na základe systému,
Ten čas toho systému je dnešný webinár. Čas toho systému bol aj dnešný meeting. Čas toho systému sú rôzne školenia, rôzne tréningy. Čas toho systému je aj ten webinár, ktorý robím v utorok. Lebo kde sa ten nový človek dozvie prvé informácie? Čiže keď v celkosti využívam ten systém, tak viem, čoho sa chytiť a viem byť naozaj úspešný. Čiže poďme k tým otázkám a keď som už začal s tými... Ešte predtým by som pripomenul, že zajtra mám meeting s top expertami o 19. hodine, myslím, o 7. večer. No, poďme k tým, že ja mám tie odpovede v angličtine, ale nevadí. To, čo sme... Chcel by som vám trošičku objasniť tie veci ohľadne tých platobných systémov. Áno, sú s tým problémy. Ale sú s tým problémy v celej Európe. A niektoré otázky budeme špeciálne rozoberať zajtra, ale to, čo bolo reálne urobené a aké veci sa urobili v spoločnosti, keď tie problémy sa objavili. Viete, dobre, že prvýkrát, niekedy začiatkom decembra, keď sa ten problém objavil s platobnými kartami, tak za nejaký čas sa to obnovilo, platby sa obnovili. Potom už okolo toho 15. decembra opäť tam vznikali problémy. A samozrejme spoločnosť zisťovala, lebo tie problémy nie sú na našej strane. To je potrebné pochopiť, že darmo proste niektorí naši partneri vypisujú, že management nezabezpečil, že to a hento. Nie je to problém na strane spoločnosti Skyward Community. My sme už 30.12. dali von oznámenie, že sú problémy s platbami cez Visa a Master, ale aby operátori sa neobávali toho, že nikomu sa nezruší balík, ktorý má rozplatený. Čiže, a to platí aj dodnes, že bol vyradený ten automat, ktorý sleduje splatnosť investičných balíkov a bol vyradený v takom zmysle, že nikomu sa nezrušil balík, pokiaľ čas nezaplatil. To bola prvá vec. Ja som jedna v mojich webinároch oznámil, že tí ľudia, ktorí majú problém s platbami a chcú sa zaplatiť, nech sa obrátia na mňa. A dnes vám čestne viem prehlásiť, že tí ľudia, ktorí v decembri a v celom januári sa obrátili na mňa, aby som im pomohol, všetci tí ľudia platby si urobili. A prihlasuje sa 5-6 ľudí denne. A nepoznám jedného klienta na Slovensku, ktorý by sa bol ku mne prihlásil, respektíve aj z Českej republiky sa niektorí hlásili, že by som ho bol odmietol. Takže keď už neplatím cez kapitalist, keď nie som zručný v platbe s kryptomenami a nechcem platiť cez faktúru, mimochodom tá platba funguje cez faktúru, tak opäť hovorím, že je potrebné mne SMS-kou poslať mailovú adresu, obnos, ktorý chcete zaplatiť, není problém. Nepoznám, ako ešte raz hovorím, jedno človeka zo Slovenska, ktorý sa obrátil na mňa, ktorým by som povedal, že nie. Takže zatiaľ, kým tieto problémy sú, tak skúsme takýmto spôsobom nejako spolupracovať,
dajme, ja neviem, do Skypu, kto, komu prišli vyššie bonusy, že vie pomôcť a tak ďalej. Ja sa potom ešte vrátim trošičku. Čiže prvé oznámenie bolo 30.12., že samozrejme vedenie vie o tých problémoch, snaží sa to riešiť, ale takisto ako boli Vianoce pre nás, boli Vianoce aj pre našich partnerov, tak cez to obdobie veľa vecí sa nedalo vyriešiť a samozrejme, že potom sme došli, že tie problémy sú hlbšie u týchto našich partnerov. A následne toho sa objavila informácia, že 12. alebo 13. januára, to už bolo v čate na Skype pre top expertov a kurátorov, že priama odpoveď, že áno, vieme o tom, robí sa na tom veľmi tvrdo, aby to nastavenie opäť mohlo fungovať a tak ďalej. A bolo tam opäť odporúčané aj v správach, aby si ľudia založili kapitalist alebo začali pomaličky sa zaučať do tajov kryptomien, lebo tam je tiež možnosť previesť peniaze kartou. Ináč ten systém kapitalist, ja som tu už hovoril, je veľmi podobný ADV cash. No ja som si naschvál vypýtal, lebo minulý týždeň sme mali meeting aj s španielsko hovoriacimi klientmi a partnermi, koľko je už dosť veľa. Ja som nie z Južnej Ameriky, zo Španielska. Pán Denis Rogačov nám povedal, odposlal nám stanovisko z kancelárie, že áno, samozrejme, že tie problémy sú nielen u našej spoločnosti, sú aj inde, ale že Skyway rieši a momentálne sa rokuje so 4 spoločnosťami, to sú konzultačné spoločnosti, a ktoré majú aj platobné systémy. A 2 z týchto konzultačných spoločností aj nám doporučujú ešte ďalšie možnosti a že teraz prebieha proste proces podpísania zmluvy s platobným systémom, jedným agregátorom, ktorý tiež bude pre nás, umožní pre nás narábať s jeho platobným systémom. A dôležitá informácia je pre tých, ktorí proste si myslia, že ako v spoločnosti nevieme o tých problémoch a nevieme, čo je najlepšie pre našich investorov a pre našich partnerov. Za vlaňajšie obdobie, za vlaňajší rok boli rokovania a naša spoločnosť bola predstavená 100 spoločnosťam, ktoré sa zaoberajú platobnými systémami. A s 30 platobnými spoločnosťami sa zaoberalo len za posledné 2 mesiace. Aké je východisko z tejto situácie? No, ja som to už začal hovoriť, že jednak vplyv na rozhodovanie týchto spoločností, ktoré majú tieto platobné brány, lebo sú agregátormi, má na to vplyv, aké informácie pozbierajú o nás zo sieti. To je jedna vec.
Druhá závažná vec je, je tá, že rôzni finanční regulátori nakoľko nechápu celkom ten náš systém, tak samozrejme vystupujú proti nám. Tretia vec je, že my sme už v lani, osobne aj ja som často rozprával o tom, keď boli pripomienky, že sa mení kabinet častejšie, že je to neodvratná cesta, nakoľko my sa postupne musíme pripraviť na to, že budeme robiť ako brokerská spoločnosť. Sme pred spustením tohto systému, že v role agenta bude vystupovať jedna cyperská licencovaná spoločnosť, ktorá už potom legálne bude predávať podiely spoločnosti Global Transport Investment. A potom už môžeme rozprávať, čo chceme. Že predávame toto, hento, lebo táto spoločnosť bude licencovaná a bude mať na to papier, že môže obchodovať cennými papiermi. Na je to ohromná práca, roboty. Rok sa pracuje na tomto systém. To nie je len tak, že to urobím a naprogramujem a už zajtra som brokerská spoločnosť. Veľmi tvrdo sa pracuje na tom, aby začiatkom marca toto všetko bolo urobené. Čiže maximálne, ak sa nepodarí niečo urobiť s tými platobnými kartami, to do marca musíme vydržať tak, ako sme. Žiaľ Bohu, nedá sa nič robiť. Druhá vec, ktorú chcem povedať, že my sme, že vedenie chápe aj tú vec, že sa musíme chýbať po ceste a k smerom k tomu, aby sme boli schopní ponúknuť multiproduktívny produkt. To znamená, aby sme robili multiproduktívny servis. Ale to vyžaduje tiež čas. A preto sa vytvára aj naša osobitná blockchainová platforma, aby sme mohli ponúkať aj iné produkty, ako len momentálne produkt, ktorý je hlavný a jediný, projekt Skyway, výstavba dopravných systémov. To znamená, že bude umožnená ďalšia vec, pripojiť obchodníkov cez náš vlastný systém na našu stránku a profitovať z každej činnosti, čo ten obchodník, to môže byť kamenná predajňa, to môže byť internetová predajňa, internetový obchod. Budeme profitovať z každej činnosti, čo tie obchodní partneri urobia. Lenže opäť to potrebuje trochu čas. Čiže ideme tým smerom k agregátorovi ponuky, možnosti ponúkať multiprodukt. Takže tieto veci v tom prvom štvrti roku budú hotové. Čiže ešte raz hovorím, jak otázky potom ohľadne tých platobných možností preberiem zajtra a stop expertami a oni podľa uvaženia potom vás budú informovať. Čiže nie je to o tom, že zamestnanci spoločnosti odešli na 3 týždne na dovolenku a miesto toho, aby robili a naprávali tie veci, ktoré sa udiali s platobnými systémami. Nie je to pravda. Vy dobre viete, že tie správy prichádzali ešte 30.12. Čiže práve ľudia, tí naši spolupracovníci, pracovali aj cez naše Vianoce, lebo u nich neboli Vianoce, u nich boli až 6. bolo raždenstvo.
za ten čas tých pár dní od toho 3. 4. novára samozrejme neboli informácie až potom 12. Takže ako trošičku zistíme fakty pred tým, ako niečo napíšem a pošlem do spoločnosti. Mimochodom, ja som už viackrát spomínal, že kvôli pandémie je kancelária Moskva zatvorená. Že všetci tí spolupracovníci majú homework, že pracujú z domu. Takže úplne zbytočné takéto veci vypisovať, že kvôli tomu, že firma odišla na 3 týždne na dovolenku, zanedbala svoje povinnosti. Nie je to vôbec tak. Otázka technického suportu, technické podpory. Ja tak budem priebežne prechádzať na tie otázky, ktoré si myslím, že sú dôležité. Otázku technického suportu sme tiež už niekoľkokrát diskutovali a riešili. Dobre vieme, že ako mála z krajín máme v Moskve zástupcu, ktorý hovorí po slovensky, pán Igor Lučevič. S pánom Lučevičom ja spolupracujem veľmi dobre. My si voláme dennodenne, nakoľko tie problémy riešime dennodenne. A tá spolupráca je veľmi dobrá. Pán Lučevič ma osobne informuje, mňa osobne informuje cez telefón, každý deň mi volá, dokonca neviem, prečo si zvykol, alebo volá mi na domovské číslo, nie na mobil. Ako vyriešil ktorý problém? To je jedna vec. Druhá vec. Pán Lučevič má všetky potrebné kompetencie na to, aby riešil hociaký problém spolupráci s finančným oddelením. Ale prosím vás o jednu vec. Pokiaľ napíšete o svojom probléme, ktorý máte, na technický support, tak nevypisujte aj pánovi Kudriašovi, riaditeľovi spoločnosti. To je úplne zbytočné. Lebo pán Kudriašov tú otázku alebo tú sťažnosť dá Lučevičovi, on to rieši. Opäť zdôrazňujem. Všetky tie problémy, ktoré prišli ku mne, všetky do jedného, zatiaľ sú vyriešené. Takže takúto výhodu nemá Maďarsko, takúto výhodu nemá Rakúsko, takúto výhodu nemá Polsko, takúto výhodu nemá Nemecko. Takže ceníme si to, čo máme. A nie je potrebné do mailu, keď ja popisujem nejaký problém, proste litánie. Dobre, že niekedy niektorí naši partneri neurobia, alebo z toho mailu vypadá to tak, že robia školenie pre pracovníkov kancelárii. Tí ľudia toho majú dosť, lebo nemôžu proste okamžite zobrať nejaký materiál, nájsť volačo, lebo pracujú z domu. To je jedna vec. Druhá vec je, že pokiaľ napíšete na support, na technickú podporu, a príde vám odpoveď, s ktorou nie ste spokojní, tak to pošlite mne. Ja som tieto posledné týždne, alebo tieto týždne v tomto roku asi 8 alebo 9 prípadov bolo riešené. Každý jeden prípad sa vyriešil. Takže zbytočne proste komentáre dlhosiahle, dobre, že niekedy nevynadáte tomu supportu v tých mailoch, ktoré vidím, tak to prosím vás nefunguje. Stručne meno, e-mailová adresa, popísať dvomi, tromi vetami problém. Po prípade, keď je potrebné odposlať prílohu, to je všetko.
Nie ID-čka, toto, a nie je potrebné. A keď si s tým, ja neviem, keď do dvoch dní nedostanete odpoveď zo supportu, tak napíšte mne na moju e-mailovú adresu. A ja vám ručím, že technici alebo tí, ktorí pracujú na technickej podpore, sa na váš problém pozrú. Otázky týkajúce sa ešte toho, že sa vrátim tým investíciám. Každý týždeň, respektíve každý týždeň dva alebo trikrát pre nás, pre členov vedenia sa pripravuje prehľad štatistik o investíciách. Čiže opäť, ako neviem, ale my nepotrebujeme školenie o tom, že ako nám uškodia tieto veci, že nefungovali platobné systémy, platobné karty, ale my presne vieme, že na celkové investície to malo nula efekt. Nulový efekt. Pretože viac ako 70% investícií každý mesiac, čo ja hovorím zo štatistiky, prichádza z Vietnamu a z Nigérie. Viac ako 70% investícií prichádza z týchto dvoch krajín. Tam sa používajú iné systémy, vlastne používajú karty. Takže vy sa nebojte o to, že Junický nebude mať dostatok peňazí. Nemá to na to, na celkové množstvo investícií, nejaký vplyv. Tu sa o niečo investuje menej, ale tam o toľko viac a násobne viac. Lebo pribúdajú nové africké krajiny, pribúdajú nové krajiny v Južnej Amerike. A to, o čo ide? Preto my nemôžeme dopustiť takú náladu spoločnosti, že všetko sa rúca, lebo nedá sa platiť kartami. Keď bolo potrebné registrovať sa do ADV Cashu, tak ste to vo veľa prípadoch urobili. Tak prosím vás, teraz sa registrujte do Kapitalistu. A pokiaľ potrebujete ešte okrem toho, že bol poskytnutý celkový popis aj v slovenčine, lebo nie vo všetkých jazykoch bol uvedený ten popis, okrem toho potrebujete s niečím pomôcť, tak sa prihláste. Bez Kapitalist môžete investovať cez platobné karty. Takže trošičku ako, viete, keď skončí tá ponuka, ako som hovoril, toho 21. februára, tak sa otvorí od 1. marca ďalšia ponuka, len ako som už spomínal, tá sa nebude týkať diskontu, ale sa bude týkať proste to, že budete mať možnosť, budeme mať možnosť získať vyššie bonusy. To, čo považujem ešte z hľadiska tých informácií, ktoré boli, že za veľmi krátky čas, to znamená možno už budúci týždeň, sa objaví možnosť v osobných kabinetoch objednať si zase odznaky. Budú krajšie, ako boli predtým. Čiže odznaky od pozície master, expert, top expert, sky expert. Bude to posielané priamo na adresu s tým certifikátom o dosiahnutí statusu. A budú to môcť objednať aj tí naši spolupracovníci, ktorí dosiahli tieto pozície aj počas minulého roka. Takže ďalšia novinka. Ďalšou takou významnou novinku považujem, že už od 1. januára je umožnené, napríklad, tiež som o tom hovoril na webinári, že pokiaľ poznáte niekoho v nejakých krajinách a si myslíte, že by mohol byť nejakým budúcim regionálnym kurátorom a viete mu
online pomôcť cez Skype, samozrejme cez Zoom, a ste v úzkom kontakte, tak môžete dostať 50% z bonusu, ktorý tento človek, tento nový potenciálny kurátor regiónu dostáva z obratu. Viete, že už teraz sa znížili peniaze z obratu, ale to je zase ďalšia možnosť zárobku. 6 mesiacov budete môcť dostávať 50% bonusov tohto nového kurátora regiónu. Tá ďalšia možnosť si privyrobiť. Ja stále hovorím, že ešte stále málo ľudí sa zapája do systému Level Up. Veď minulý mesiac celosvetovo na prvom mieste bol náš kolega zo Slovenska. $3,700 dostal na bonusový účet. To nie je málo peňazí. Ďalšou takou možnosťou, o čom pán Alex rozprával, to je tá lidogenerácia, že to sú práca so studeným kontaktami. Je trošku ľúto, že sa na Slovensku nezapojilo viacej ľudí do tohto systému, nakoľko ja som to začal robiť za vlastné peniaze ešte skôr, ako sa to objavilo oficiálne cez spoločnosť. A napríklad v niektorých krajinách sa to veľmi dobre uchytilo a ľudia si pochvaľujú. Tento rok bolo založený, hľadám tú stránku, kde to mám zapísané. Tento rok bolo založených vyše 50 účtov, no vlaňajší rok, rok 2020. A tento rok sa chystá založiť 150 účtov. Sú krajiny, kde si ľudia zriadili call centrum, pracuje tam 25 ľudí a tí nič iné nerobia, len tie kontakty, ktoré dostávajú od firmy z tej krajiny, napríklad, ja neviem, zoberme Nigériu. Firma reklamnou akciou v Nigérii vygeneruje telefónne čísla a mailové adresy tých záujemcov, ktorí pozreli si tú reklamu, a tých záujemcov posiela do týchto call centier. A tí ľudia majú tú úlohu, že proste zavolajú tým ľuďom, odprezentujú, pozvú ich na stretnutie. Väčšinou cez Skype alebo cez Zoom. A každým mesiacom sa zvyšuje podiel investícií práve z týchto nových ľudí, ktorí prichádzajú cez tieto studené kontakty. Čo k tomu je potrebné. Aby ste hovorili s nejakým zahraničným jazykom, to znamená anglicky, portugalsky, španielsky, nejakým exotickým jazykom, svahilčina, alebo proste nejakým iným jazykom. Môžete sedieť doma. Keď sa do tohto systému prihlásite, potrebujete ešte samozrejme mať v dispozícii dvoch, troch ľudí, lebo tých kontaktov potom je veľa, sám to nezvládzete obhospodarovať. A robiť proste 5, 6, 7, 8 hodín denne, vytelefonovať týchto ľudí. Takýmto spôsobom sa nám črtajú týmy aj v Južnej Amerike, ktoré budú mať pod sebou celú krajinu, lebo oni začnú, sedia doma, telefonujú s ľuďmi, neviem,
v Brazílii. Dohadujú si stretnutia, registrujú a tí ľudia robia investície. Dohodnú s nimi potom krátke školenie, vysvetlia im osobný kabinet. Tí ľudia doma začnú robiť v tej Brazílii a tí to dostávajú bonusy. Toto je možnosť opäť privyrobiť si vedľajší príjem. Samozrejme, to vyžaduje každodennú tvrdú prácu. Ale keď si dokážete zarobiť 3-4 tisíc dolárov takouto každodennou tvrdou prácou, tak ja si myslím, že to stojí za to. Takže ako to, že máme rôzne propagačné akcie, zvýhodnené ponuky, že máme ten level up systém, kde je možnosť privyrobiť. Že ponúkame teraz možnosť tú lidokov generácii, tie studené kontakty. Ponúkame možnosť zaučiť budúcich regionálnych kurátorov. To všetko možnosti osobitných doradočných príjmov. Čo sa týka adresných projektov, som už hovoril, že výrobný závod je pripravený a momentálne tento rok sa budú púšťať niektoré adresné projekty, veľké adresné projekty, ktoré sú komerčne výhodné, ktoré sú zaujímavé hľadiska ceny alebo hodnoty tých projektov. To znamená, že budú prichádzať aj vysoké zálohové platby do firmy. A tak ako aj pán Alex Suchodojev hovoril, a ja som o tom tiež presvedčený, že ak k tomuto príde, tak spoločnosť pristúpi pred tým, ako sa pôjde na IPO, k spätnému odkupu. Samozrejme, otázka bude, za akých podmien. Čo sa týka, pozerám ešte, čo by som vám o tej brokerskej firme som hovoril. O tom, že sa pripravuje. Ako bude naozaj tento rok veľa novostí a osobne si myslím, že popracujeme aj na zvýšení informovanosti. Ja budem o tom expertom zajtra hovoriť. Toto je to. Tu si prezriem ešte tento list. Veľmi dôležité, že áno, sme pred štartom komerčných projektov. Naozaj, keby nebola nás zastihla táto pandémia, vodzovka, my sme už o mnoho ďalej. Ja si trúfnem povedať, že vo Vietnamu staviame projekt. Ale dôležitá vec je, vec je tá, že z týchto komerčných projektov jednak budú príjmy pre spoločnosť, ale naše štruktúry budú použité na to, aby sa mohli zúčastniť týchto komerčných projektov. To je veľmi dôležité. A ako som už spomínal, že dĺžka 14. 15. etapy bude závisieť od toho, ako sa ujme tá celosvetová ponuka security tokenov vtedy. A bude to mať vplyv proste na trvanie. A
Vieme, že podľa finančného plánu 25 miliónov dolárov je potrebné priviesť do firmy počas 14. etapy, 25 miliónov počas 15. etapy. Ale ešte máme pred sebou vybudovať vysokorýchlostnú dopravu a tam 150-200 miliónov. Čiže ešte ponuka tých ponuka investovania cez konvertibilnú zmluvu ešte bude možnosť. Ale aj to je pravda, čo som už hovoril, že východ na burzu IPO nepodmienuje ukončenie etap. Takže uvidíme, ako tento rok sa podarí realizácia tých prvých komerčných adresných projektov. Potom už v druhej polovici v tomto roku budeme môcť upresniť tú informáciu, ako to bude ďalej. Bola otázka, či je už podpísaná zmluva na tú trasu v Bielorusku. Nemáme o tom informácie. Posledná informácia bola tá, že sa rokuje, že štátne orgány majú záujem podpísať proste tú zmluvu o pridelenie tej časti územia, kde by bola vybudovaná tá 20-kilometrová trasa pre vysokorýchlostnú dopravu. Z hľadiska technologického, z hľadiska organizačného a z hľadiska zdrojov je samozrejme efektívnejšie túto vysokorýchlostnú dopravu postaviť v Bielorusku, ako keď to mnoho lacnejšie, ako v arabských, ako v Spojených arabských emirátoch. Bolo by to rýchlejšie, lacnejšie a menej zdrojov by sa použilo aj ľudských. A samozrejme lepšia možnosť zapustenia certifikačného procesu, kontrolných systémov, mechanizmov, skoršia doprava materiálu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých výhod je veľmi veľa. Preto proste sa radí razí tá cesta, aby tento projekt bol postavený v Marinnej Górke. Čiže ešte pozerám, čo by tak bolo z hľadiska tých vecí, ktoré odzneli také dôležité pre vás. Samozrejme, ešte sa vrátim k tým adresným projektom, pracuje sa na veľmi serióznom počte adresných projektov, ktoré sú rozpracované na rôznych leveloch, na rôznych úrovniach. Viete, že ako dopadli tie projekty napríklad v Indonézii alebo v Indii, ktoré sa propagovali dopredu. Že naozaj nechajte sa odradiť tým, že nie sú nejaké informácie. Už presakujú nejaké informácie, že z arabských emirátov. Naši partneri, proste oni sa chcú tiež pochváliť zo spoluprácu. Ale naozaj z tohto hľadiska sa nemusíme absolútne obávať, čo sa týka záujmu o túto technológiu. A budem sa opakovať už po niektorý krát, že nám bude stačiť postaviť jeden komerčný projekt. A potom tie projekty sa budú takto sekať. Úplne iná situácia by bola už tento rok, keby v lani by sa bola uskutočnila výstava v Berlíne v apríli, na ktorú spoločnosť bola pripravená. A Expo v októbri Dubaj. Úplne iná by bola situácia. Lenže ako je potrebné si uvedomiť jednu vec, že my v týchto dopravných systémoch nemáme konkurenciu. Už sa dementovali správy napríklad z toho B-Car, alebo ako sa volala tá firma, Beamcar, ktoré a už CNN v Spojených arabských emirátoch
opravil alebo sa ospravedlnil, že dostali nekorektné materiály od spoločnosti, kde proste v tých videách a tých obrázkov ukazovali našu technológiu. Viete, že vtedy ste sa mnohí ozývali, že akože nejaká anglická spoločnosť, čo má spoločné s našou technológiou, že podpakuje našu technológiu. Oni to robia naschvál. A je proste spoločnosť sa dostala do podvedomia s našou technológiou. Takže už tým korekciám prichádza a naozaj z tohto hľadiska ja osobne nemám žiadnu obavu, že by tieto spoločnosti, ktoré sa snažia ako všelijakým spôsobom uškodiť, sa im to podarí, lebo spoločnosť Unity String Technologies a dcerská spoločnosť Skyway Green Tech je už tak etablovaná v Spojených arabských emirátoch. Už toľko sa o nej hovorí, že tieto spoločnosti nemajú šancu. A viete, čo som hovoril, keď sme navštívili pána Junického, Bimkan, áno, pána Junického v Dubaji, keď sme boli, že majte výdrž, buďte lojálni, ako náhle postavíme jeden komerčný projekt. Tak ako teraz stavební inžinieri sa chodia učiť do Dubaja, ako stavať komplikované budovy, tak sa budú chodiť učiť k nám, ako po celom svete stavať našu technológiu, technológiu Unity String Technologies. Takže s týmto konštatovaním by som ukončil tento dnešný taký trošičku špeciálny webinár. Predpokladám, že nejaké informácie sa k vám doniesli, ale než zapamätáte z toho. Ešte snáď jedna poznámka na koniec. Žiadam vás, využívajte tieto webináry, lebo veľakrát aj tie útorky na úvod hovorím niektoré informácie, ktoré nie sú v našich osobných kabinetoch, pokiaľ sa dozviem, alebo máme rokovanie vedenia spoločnosti Skyward Community a nejaké informácie tradu a tie, ktoré môžem hovoriť, tak veľakrát komunikujem tieto informácie. A je to proste treba. Pre mňa je to robota, ale musím sa pripraviť na každý webinár, zoberie mi to nejakú tú hodinu prípravy. A nie je to potom príjemné, keď sa tam prihlási 15, 16, 20 minút. Takže berte to tak, ako naši spoluobčania a všetci veriaci, ktorí každý týždeň, nedeľu idú do kostola, že majú to ako proste. Ja nechcem to, aby proste len z také nostalgie sa tam niekto prihlasoval na tieto moje webináre, ale máte jedinečnú možnosť hlavne tie útorky tam prihlásiť vašich nových zaregistrovaných klientov. Čiže ďakujem vám dnes za vašu pozornosť, želám vám ešte dnes príjemný zbytok dnešného večera, majte sa pekne, chráňte seba, vaše rodiny, buďte zdraví a budúci útorok, to vidíme, všetko dobré, dobrú noc.